What do you mean? This is new? Preselin, you know who is Matovič? Yes. Basta umay may kitaan, sir. Matatang ang alam, no? Malpas, milapit na ito. Yaya. One, sige, sige, sige. Preselin, what do you buy? 40. Papa, I go buy land. Minamahal ko. Brácho, vidíš ten vchod? Sa tam čistí. Vchod do džungle. I have nice feet. Small one. Hey, family! Vrachu, takto naturálne. Bratko, toto je možné iba na Filipínach. Nie, ty kokos. Sme si to predstavovali jednoduchšie.
To mi žena varí obed. Bracho, to je total natural, len. Už aby ste tu boli. Radko, takéto kraby máme na pozemku. To žije normálne v sladkej vode. Nachytáš a môžeš papať. Počuješ ten zvuk? Cementu. Pomalinky. Čaká, že strúka sa kope. Ale pomaly. Vidíš? Už je hlboká. Ako sme zapovať. No. Čistiť. Dokedy to nebude vyčistené, aspoň pohenci stromy. Boj s pralesom pokračuje. Pomaly. Ešte, že som hral tú hru Settlers. To je romantika. Tuto spravili ten filter na vodu, pozri sa, to je takáto búdka len. Vidíš? Tak toto u nás vyzerá na dedine. Decká. Toto by som nedal. Kuracie nohy. Je tá moja žena. Originál Aziatka. Fuj. Look small, ale is in real life, no. Because they are all together. Takto sme to umiestnili, pozri sa na ten výhľad znútra. No. Tu je taká kuchyňa. Skrinka. To je vlastne tá terasa. Hej. Tu máš dvere dozadu. Keď tu bude ten prístrešok ešte vzadu, tak sa bude dať takto dozadu chodiť. Tu máš vlastne dvere, tie hlavné.
Tu sa dá hore spať. Tu sa dá vlastne tiež zatvoriť. Všetko. Len to, musia to ešte doladiť tie dvere. Lebo niektoré sú zle. Tuto. Ide dole na spanie. Vidíš, tu je parádne okna. Ten systém. Tu je tiež skrinka. No tak zhruba. Pekné to je. Imitácia kokosovej palmy. Materiál. Palmy. Ešte sa to musí ponatierať, tie biele laty na hnedo. Tomuto sa hovorí pohodička. Malé jašteričky chytajú hmyz. Oh. We have tractor. Like that we eat together. Two is there, one is there, there. No!
vláda stále. Tak to pekne robíme to švajberom. Takú kuchyňu. Tu je tradičný azijský hrnec. Zavarí guláš. Tu je rybiška. Fish. Bajau. Zanzan. We must have picture together, pa, with Santa Claus. Come, let's picture. Tak to si varíme. Haló, Roma. Podlaha hotová. Čo sa týka vody, sa musí ešte postaviť túto vonku taký stojan 6 metrov vysoký, nejaká tie tanky, len tie biele, čo tam je ten tank, dva tam musia byť, aby gravitáciu tu voda mohla ísť. Asi na budúci týždeň sa to už konečne urobí, aj keď to hovorím každý týždeň, ale však to peče. Toto sa stále ešte dorába. Tu je na 30 tvrdých praciec. Tuto bude klietka na kanca, ktorý tu musí byť, aj keď tu bude lacný. Aby boli nadržané tie prasnice a tuto budú tie pôrodnice. Až potiaľ to. Monštalované. A odtiaľ to. Tento priestor na tie malé prasiatka, na tie klietky.
Ale je to akože robota do piče. Sme si mysleli, že to bude rýchlo, ale tá inštalácia je divočina. Litrov vody a hore. Ešte treba spraviť strechu. A je to. Už to funguje. Tu sú tie pôrodnice. Ešte. To sa musí skompletovať. Vonku. Tuto sa nahazujú dvierka dozadu. Tuto sa ešte robila rampa. Toto je vlastne laboratóriu. Tuto sa robila rampa, takže tuto sa dá zozadu pristaviť aj nákladné auto. Alebo takto sa dá ísť dole. A tak ako stále to nie je hotové, vidíš. Krásna žena, kráča po letisku. Ahoj, hello mami. Tak dneska zažijeme trošku civilizácie, ty kokos. Som z tej džungle išiel po neviem koľkých rokoch. Tučný som jak orangutan. Toto bude paráda. You must have sleeper. Where's the sleeper here? Papa, I want something like this. This video. Výhľad ako prasa. Na hlavnú cestu. Tuto budem uradovať, ty kokos. Rezo. Kávičku si môžem urobiť. Very nice.